Marian, povedz nám, ako vyzerá podľa teba naozaj zlý outfit? Ťažká otázka, zapeklitá. Naozaj zlý outfit. Tak je to buď nevydarená kombinácia materiálov, strihov, štýlov, alebo niečo, čo proste tá nositeľka alebo nositeľovi jednoducho nepristane. Aj nejako konkrétne by si to vedel špecifikovať, alebo je to veľmi individuálne? Je to podľa mňa absolútne individuálne. Najviac zaváži asi to, že či to naozaj tej osobe sedí. Keď si dáte na seba strih, ktorý nesedí vašej postave, tak je to naozaj zlé a môžu to byť najkvalitnejšie a najsam lepšie a najznačkovejšie veci.